Práve sa pozeráte na nové logo mesta Žarnovice. Je z dielne inžiniera Richarda Kováčika z Košíc. Práve on vyšiel víťazne zo súťaže, ktorú vyhlásil Mestský mládežnícky parlament v Žarnovici. Vytvorili sme ju kvôli tomu, že sme chceli, aby malo naše mesto nejaké logo, keďže sme videli, že v okolí napríklad Banská Štiavnica, Žiar majú logá svoje a chceli sme, že aby aj Žarnovica bola tak moderne, novo reprezentovaná. Súťaž prebiehala niekoľko mesiacov a vyhodnocovalo sa v troch etapách. Zo 49 návrhov, ktoré prišli do súťaže, v prvej etape mohla hlasovať verejnosť na sociálnych sieťach. V druhej etape mohli hlasovať návštevníci počas výstavy zverejnených návrhov, no a v tretej etape víťazné top logo vybrala odborná porota. Keďže víťaz, ako sme spomínali, je z Košíc, na piatkové odovzdávanie cien prišla jeho sesternica. Je to naozaj šikovný mladý človek, ktorého vášenie práve vytváranie log, ktoré teda v podstate vypisujú rôzne firmy a on sa snaží vyhľadať teda na internete všetky tie súťaže a zapojiť sa, ak sa dá, vytvoriť teda logo, ktoré sa mu teda páči. A takto sa vlastne zúčastnil aj súťaže o logo Žarnovice. A teda je to veľké prekvapenie pre nás, lebo sme to ako nečakali a teda bude určite prekvapený a veľmi rád. Podľa slov autora víťazného loga, konečný dizajn má pripomínať v prvom rade Žarnov a druhou myšlienkou je oko, ktoré dopĺňa moto. Príďte sa pozrieť. Mladý autor, aj keď je toto len jeho koníček, má vo svojom portfóliu nejedno používané logo na Slovensku. Logo určite sa budeme snažiť oceniť prácu teda tých mládežníkov z parlamentu tým, že keď pripravili túto súťaž a máme nejaký výsledok na svete, takže by sme ho prezentovali na všetkých, či už oznamovacích tabuliach, tam, kde jednoducho bude možné, či už niekde za hlavy žarnovického mesačníka, tak aby sa s ním verejnosť, a hlavne žarnovická verejnosť, stotožnila. A či sa stotožní, o tom rozhodnú len naši občania a obyvateľia. Okrem iného treba povedať, že aj logo Mestského mládežníckeho parlamentu je z dielne inžiniera Kováčika. No ani ostatní 48 návrhov, ktoré neúspeli, neboli menej hodnotné. Len pre túto chvíľu občanom a odbornej porote sa páčila takáto myšlienka loga Žarnovice.